Dúfajte, nám neprináleží nejak to posudzovať. Vejdi, bez dvora, ber sa. To je môj dvor. Nejdi, to tvoj dvor. To je môj dvor. Bez dvora. Ty bez dvora. Odchod. Pán Dobrovodský, cíte. Toto je môj dvor, toto je môj dvor. Nebudeme teraz... Umeď na uličku, odchod ven. Chátor, čo je moje? Toto je moje. Toto je moje patentoro. Aj títo tyče sú moje. Aj títo tyče sú moje. Všetko je tvoje, ty ven. Ne, iba tento roh je môj. Tento roh je môj. Poďte, Ten roh je môj. tady nevzniká Títo tyčky sú moje. Odchod si aj ven. Poďme títo tyčky sú moje. Toto je moje, všetko je moje. Poďte na ulicu, nech tady nevzniká zbytečný konflikt. Ale ty ven, prosím ťa pekne. To nie z papíre, neprovokuj. Daj to preč, ten poťah. Daj to preč. Prestaňte, lebo... Preskočíš oného tu zahradu. Vidíte, do dvora, nechajte to tam. Psychopatické Pán Dobrovodský, decko. poďte, lebo